Viem to tu len nosiť. Ja beru. Čau. Viem písať. Jasné. No poďme chlapci. Nazar chlapci, nie. Čo? My už zdvíhame už koľko? Do. Oh.
Lanova. To je tá naša Guča, nie? Čo jebe tu, čo tu celko vidí? No, a už je vypetá. A skrz čo? Kým dole pršalo, tak hore snežilo. A teraz máme... Vrch strediska vyplí a okolo hotela sa nám nechcelo voziť. Tak my sa rozhodli, že ideme pozrieť Vertigo. Vajnosti Express, dvojposchodovú kabinku pre 200 ľudí a vo výške 380 metrov nad zemou. Ešte nejaké info o kabinke, čo a ako. Tieto dve stanice zo železobetonu boli navrhnuté architektom Bernardem Taille Ferry. Ak by niekoho zaujímalo, cena celého projektu stala 16,5 milióna eur. Bonjour. Táto unikátna dvojposchodová kabína Vanoise Express umožnila v roku 2003 prepojenie dovtedy samostatných lyžiarských stredisk La Plaň a Les Arc. Vznikol tak lyžiarský areál a paradisky. Ideme, nie? Vzdialenosť medzi nimi je 1824 metrov a zmakne to za 3 minúty 50 sekúnd s rýchlosťou 45 km za hodinu. Jej prepravná kapacita je 2000 osôb za hodinu v každom smere. Koľko sa dio, jaká je táto kabinka po nami? Na stojaka. Mesdames, messieurs, bienvenue au Vanoise Express. Ladies and gentlemen, welcome to the Vanoise Express. A sme na druhej strane v La Plaň. Hneď prvá informačná tabuľa, tak sme to išli splachnúť. Po občerstvení sme sa dohodli, že ideme na Roche de Mio. Otestujeme naši tenisové kurty. Srdka zo smiehu. A nakoniec, keď sme vyšli hore, tam sme zistili, že Roche de Mio je zavret. Druhá varianta sa nám naskytla, že otvorili túto sedačku. Takže si dáme jazdu tam po ľavej strane, keď pôjdeme hore. To sme jazdili 2017, keď sme boli tu naposledy. Ale je veľa hodinu. Vystúte na dve. Na dve? Ale jednu si môžeme tam dať. La Plaňe sú svojimi 10 000 km štvorcových lyžiarske plochy najväčším európskym areálami. Rozlohovo, nedĺžko z jazdoviek. Podľa slov Montaj Turizmu 2016 sa La Plaňe umiestnilo na prvom mieste a Les Arcs na štvrtom mieste, čo sa týka svetovo najobľúbenejších lyžiarských destinácií. To je ako či sa to popadá.
Nesporným vrcholom je 15-kilometrová dlhá zjazdovka vedúca z Ladovca Belej Kote do Mončavín. Všetci natešení, že si teda to dáme jazdu. Ale skutočnosť bola iná. Ty koko, my sa ani doľava nedostaneme. A toto je centrum na Pláň. Vraciame sa späť do Les Arcs, aj tu je všetko pomaly zatvorené. A sme späť na kabinke. A teraz ideme na spodnú časť kabiny. Je tam panoramatická podlaha. Naše stredisko Les Arcs. Teraz vidíme asi 1/3 strediska. Tu to bývame. Kde je tá sklenená? Kde? Neviem, kde je. Na to, tu je to, aha. Na tejto. Aj tam je, no. A to je uhradené. Nebolo tak odfotené. To nie je bolo. Čo, chlapci, ideme do Vyšiek. Thank you.
sme späť v Les Arcs. Sú 3 hodiny po obede, ideme pozrieť ešte stredisko a uvidíme, kde sa najvyššie dostaneme. Z jednej sme vystúpili a valíme na druhú. Colo de la Chale, 2600 nad morom, to je najvyššie, kde sa dá dostať dnes. Naľavo je najvyššie bod strediska Aiguille Rouge, 3226 nad morom. A napravo je Mont Puri, 3779 nad morom. Tu sa ratrky snažia sprejazniť zjadovku po pade laviny. Celý vrch strediska, sama lavina. Ale jak ide dole, ty kokoniak? Kde? Oho! Už vieme, prečo to neotvárajú. A už idú niekoho ratovať. Thank you.
Náš hotel. Tá exkurzia na dnes skončí. Kde sme ešte raz skončili, dnes začíname. Thank you.
Dnes máme plane. Toto sedačko sa vyvie z hore. Odtiaľ peši na hrebeň a pustiť sa na druhú stranu. Sedačkom sme sa vyviezli a teraz peši na hrebeň. Ale najprv musíme zísť tento šlap a potom chceme tieto chatke, ktorá sa volá Refuge Turia aj vo výške 2400 nad morom. Sa rozhodli, že sa pozrieme ešte vyššie. Pred nami je Mont Pjury nadmorskou výškou 3779 metrov. Je to druhý najvyšší štít vo Vanuese po Grand Casse. No dobre, tu vypínam kameru. Dolem tým šlapom potrebujem voľné ruky. No ten šlap bol brutál. Rozbitý a tvrdý. Thank you.
týmto žlabom večer dole. Koniec natáčania. Tu sa mi vybila kamera. Zjazdovka ako bič. Dočkali sme sa. Na posledný deň konečne otvorili kabinku na úplný vrch strediska. Tak sa poďme hore pozrieť.
pred nami je Mont Blanc s vrcholom 4808 metrov nad morom. Mont Bury, konečne ho pekne vidíme. Tak to je všetko. Zas o rok, ak sa podarí.